Možno si už veľakrát uverila, že láska nie je pre teba. Že niečo robíš zle. Ale vieš čo? Nie je nič zle na tom, že túžiš po niečom skutočnom. Po spojení, ktoré sa nestratí po pár správach. Po dotyku, ktorý sa nebojí zotrvať. Po láske, ktorá príde a ostane. A nie, ešte nie je neskoro. Aj keď ti hovorili, že si náročná. Aj keď sa ti zdá, že každé tvoje rande je len ďalšia slepá ulička, tvoja cesta sa ešte neskončila. Práve naopak, láska, ktorú hľadáš, si ťa ešte stále hľadá tiež. A keď začneš veriť, že možno predsa len existuje niekto, kto ťa bude milovať tak, ako si to vždy chcela, vtedy sa veci začnú hýbať. Tak neprestávaj veriť, lebo práve dnes môžeš byť bližšie, než si myslíš. A život má vo zvyku prekvapiť ženy, ktoré sa odmietli vzdať. Na mojom Hero Hero nájdeš presne to, čo ti doteraz chýbalo. Manifestáciu, ktorá ti pritiahne lásku a tiež návod, ktorý ti ukáže, ako si do 6 mesiacov získať lásku, ktorá nebolí. Lásku, ktorá ostane. Lásku, ktorá si ťa nájde, keď sa konečne prestaneš skrývať. Ak si pripravená nájsť konečne lásku, nájdeš ma na Hero Hero.